prekrásnych malodunajských šupináčov. Vidno, že kaprík je v krásnej kondícii, aj keď má trošku brucho poškrabané od výteru. Škoda, že už som ho chytil tesne po výtere. Pokiaľ by sa mi ho podarilo chytiť o 2-3 dní skorej, mohol mať pekných pár kiločiek viacej. Ďalší parádny šupík, taktiež z malého Dunaja, z rovnakého miesta ako včera. Milujem tieto krátke výpravy na pár hodiniek. Zase zabral na kill krill, dipovanie v krill likvide na 2,24. Krásny kaprík. Chýba mu možno 2 šupinky, takže v perfektnej kondícii, veľmi ma potrápil, myslel som si, keď som ho ťahal, že to bude minimálne 20. Fakt krásna ryba a perfektný súboj. Ďakujem. Nádherných 14,5 kg. Toto už stojí za to za tých pár hodín.